Predseda parlamentu Andrej Danko chce poslancom obmedziť čas na vystúpenie v pléne. Ponovom by si nemali nosiť do rokovacej sály vodu, jedlo ani mobilné telefóny. Opozícia tvrdí, že šéf Národnej rady rieši nepodstatné maličkosti. Ministerstvo školstva zverejnilo zoznam miest, ktoré by mali študenti stredných škôl navštíviť počas výučby proti extrémizmu. Sú medzi nimi bývalé nacistické koncentračné tábory na Slovensku, v Česku aj v Poľsku a tiež obce, ktoré nacisti tvrdo potrestali za pomoc partizánom. Ministerstvo odporúča školám aj besedy s pamätníkmi. Slovensko zasiahli v noci silné búrky. Hasiči na západe a juhu krajiny mali stovky výjazdov. Najhoršia situácia bola v Komárne. Pre búrku skolabovala doprava. Problémy boli už včera popoludní. V noci prišla druhá veľká smršť. Voda zaplavila domy, blesky spôsobili niekoľko požiarov. Za 2 hodiny napadlo 80 až 100 mm zrážok. A kritická situácia je stále v Kremnických Baniach, kde museli obmedziť dopravu. Voda podmila cestu prvej triedy a tá sa na niekoľkých miestach prepadla. Úsek je neprejazdný. Slovenská správa ciest zatiaľ nevie, kedy ho opravia. Voda zničila aj historickú budovu prvého slovenského gymnázia v Revúcej. Expozíciu vrátane interiérov a okolitého parku zrekonštruovali minulý rok. Voda v múzeu siahala miestami až do výšky 1 metra. Zničila historický nábytok z polovice 18. storočia aj vzácne zväzky kníh. Včerajšie búrky spôsobili škody za 100 tisíce eur. Ich náhradu budú teraz riešiť poisťovne. Turecko žiada od Európskej únie bezvízový prístup svojich občanov najneskôr do októbra. Inak hrozí, že zruší spoločnú zmluvu o utečencoch. Vďaka nej sa príchod azylantov do Európy podstatne znížil. Nemecký vicekancelár Sigmar Gabriel v reakcii na tureckú požiadavku povedal, že Európska únia sa za žiadnu cenu nemôže nechať vydierať. Do maďarsko-srbského pohraničia odišlo 25 slovenských policajtov. Počas mesačnej misie budú s maďarskými kolegami hliadkovať na zelenej hranici. Práve v lete sa snaží preniknúť cez hranice najviac utečencov. Republikánsky kandidát na amerického prezidenta Donald Trump si vyslúžil vlnu kritiky za ďalší kontroverzný výrok. Povedal, že by uznal anexiu Krymu, ak by to zlepšilo vzťahy s Moskvou. Ukrajinský minister vnútra Arsen Avakov výrok označil za nehanebný. Trump je podľa neho nebezpečný rovnako pre Ukrajinu, ako aj pre Spojené štáty. Slovenský prezident Andrej Kiska odštartoval pracovnú návštevu Južnej Ameriky. V Čile a Argentíne sa stretne nielen s hlavami štátov, ale aj s podnikateľmi a startupistami. K delegácii patrí aj splnomocnenec vlády pre predsedníctvo Slovenska v Rade Európskej únie Ivan Korčok. Hovoriť bude o ekonomických výhodách európskeho spoločenstva. V Trnave vzniká nový archeopark. Lokalitu v centre mesta skúmajú archeológovia už niekoľko týždňov. Pri bazilike svätého Mikuláša našli pozostatky cintorína a kostola. Pod zemou boli ukryté stovky rokov.